Vďaka projektu si žiaci na základnej škole na ulici Slnečná v Námestove pripomenuli tradície a zvyky spojené hlavne so životom pláteníkov na Orave. Projekt Tajomstva Oravskej priehrady vznikol vďaka finančnej pomoci neziskovej organizácie EduLab. Základné školy si mohli vybrať ľubovoľný námet z histórie regiónu. My sme si vybrali oblasť Oravskej priehrady a vlastne celý pol rok sme odkrývali Tajomstvo Oravskej priehrady a v závere vznikol tento kultúrny program, ktorý ste mali možnosť vidieť. Projekt bol rozdelený na tri časti. Jeho podstatou bolo spopularizovať históriu Oravského regiónu. Prvá časť boli plátenici, ešte v škole sme si pripravili rôzne prezentácie, ktoré mali deti na starosti, no a plus tento kultúrny program. Ďalej v druhej časti sme sa venovali Antonovi Bernolákovi, pretože tiež pochádzal z obce, ktorá bola zatopená zo Slanice. No a v tretej časti sme sa venovali, aké má využitie v súčasnosti Oravská priehrada. Mne sa tento projekt veľmi páči, pretože vlastne pomocou neho sme priblížili dejiny našej Oravy a spolu sme dokázali našimi slami vytvoriť vlastne také krásne divadlo. Mne sa páči, že sa na tieto tradície ešte stále nezabudlo a že to máme ešte ako ukázať, máme tu možnosť ukázať to ostatným. A sme radi, že sa im to páči a myslím, že by bolo dobré myslieť niečo aj na druhý krát. Pod vedením učiteľov sa nám pracovalo veľmi dobre. Mohli sme sa zabaviť a zbližiť sa aj s našimi spolužiakmi. Myslím, že je to veľmi dobré pre dnešnú mládež, že s nám takto približujú našu rodnú Oravu a čo sa tu vlastne dialo, lebo doteraz niektorí nemali poňatie, že tu vôbec nejakí platinici boli a že tu vôbec nejaký rod Murinovcov, ktorý bol veľmi preslavený, existoval a žil. Okrem kultúrneho programu pripravila škola aj krátke videofilmy, ktoré budú môcť využívať aj iné slovenské školy ako učebný materiál. Námestová pre televíziu Oravia, Monika Huráková.